Toto je dedinka proste redstonerov, že po slovensky ruditerov. Tuto som spravil ohňostroj. Potom tuto také rádio, ktoré neviem, či pôjde počuť, ale asi nie. Nejde to počuť. Vrátim naspäť. A potom som k tomu ešte postavil ilustráciu. A potom tuto je ešte také svetielko, ktoré bliká tak dookola. A potom tu je ešte tajná vec, ktorú môžem asi ukázať. Takže toto je ruditový mister sveta. A tuto je potom taká autoumývarka, že kde musím otvoriť, cez vodu prejde a potom sa tuto koncom zatvorí. A tuto potom je ešte taký kód, ktorý